Vítajte v mojom ateliéri, nachádzame sa v Pezinku priamo v centre. Je to ateliér pre deti aj dospelých, kde prebiehajú kurzy. Malujeme tu akrylovými farbami, naozaj tie témy sú voľné, takže tvoríme tu hlavne pre radosť a tým, že si tu deti aj dospelí môžu vybrať tému, ktorá ich baví, ktorá ich naplňa, tak to ich aj motivuje k tomu, aby vlastne boli takí tvoriví a aby ich tá práca na tom obraze bavila. No okrem toho, že tu prebiehajú kurzy, tak tu prebieha aj moja vlastná tvorba. Je to takisto tvorba akrylovými farbami a čo sa týka tém, tak sú to hlavne ženy a kvety. Okrem toho, tu samozrejme prebieha nielen samotná maľba, ale má to aj taký iný účinok, že vlastne deti aj dospelí tu majú takú psychohygienu, tak vypadnú trošku z domu do iných priestorov a môžu si tu proste prebrať zase tie svoje iné témy aj medzi svojimi rovesníkmi, takže je to relax, je to psychohygiena a je to vlastne aj priestor, kde sa dajú nájsť nové kamarátstva. Pre mladých umelcov ja by som mala takú radu, že hlavne treba veľa pracovať, ak sa chcete venovať maľbe, treba určite najprv začať veľa kresliť. A to znamená, že kurz je také vodítko, taký návod na to, že ako by ste mohli trebárs začať, alebo je to také skôr pre inšpiráciu, ale už samotná práca je na vás a treba sa venovať aj viacerým veciam, treba si robiť rozhľad, choďte na viacero kurzov alebo škôl, aby ste vedeli, že čo vás naozaj láka a v čom sa potom neskôr postupne rozvíjať.